Takže zrašeno, dneska máme 11. výročí kalendári. Dneska jdeme další výroz a mají dres Urgen vybrále. Dneska jdeme na Jacka. Organs. No ty si dobrý teda. Takže on chce, aby sme vymenili vlastne srdco, co ukradel, s jeho srdcem. No, toto bude zase niečo. Ináč vlastne webku doprava, protože aby ste videli ten joglog. No, a na začiatek ideme takto na hovno. My that's tough kidney, this chainsaw job. Once you're done, it will same procedure as usual. Chainsaw, vidíme. Šmária. Však to je debilina toto, zas mi to seklo. Nesekaj. Dobre. Paráda. Že si zbenem toto, že? Áno. Dám to tam, si ten toto ufaklím. Joj more, sprav toto. Paráda. Ešte raz. Na to by sa znamenalo, že to musí vždycky prestať to zahondiť. Tady nic? Asi ne. A krev potom zostane. Ne! Ja som vysávač, ty tupá pičo! Debilko. No co s tým včil? Uteč mi s tým. Počuť co? A to mám zrezať? Co mám s tým do piče robiť? Co mám robiť? Co to tu je do piče toto? Černé, kurva! Ja si nepovedal, že to robí, ja toto nemôžem túto hru hrať, to je taká pičovina vyjebaná. Tá hra mi nic nepoví, ja nikdy nevím, co mám kurva robiť. Nikdy do piče, nikdy! Kokotina vyjebaná, čo do piče povedz mi, co mám robiť! Taká pičovina! Ako je to preskočia, sa tam môžeme ešte k tomu vrátiť, kámo. Dobre, čo? Kasám, ako mu to hard rate bere. Na hovno proste. Tak, a čo tady vlastne dám novú? Áno. A čo to zahodí zapalovačem? Tak. A čo spravíš toto? Paráda. Už zasieš toto. Tak, a toto. Tak, tady musíš toto malé. To menší tady ešte. Toto včil. Toto. Včil painkiller. No. Jak v Rongerie zas? Jak zas? To piče, toto je sračka. Tak, ešte zase toto plúco. Toto čo budú robiť? More. To bude hrúza toto. Však sekla sa mi tá pičovina, tak čo čekáš? No nebuď na to, ešte raz. Toto je také veľké, toto je hrozné. No. Čo bude toto? Že skape. Ešte raz. Posledný krát. Dobre, teraz preč. Tak, ešte mu pichni. No to bude bolet. No 34 rovno, to je paráda. To piče. Joj, more. Okej. Rýchlo mu pichni. Dá mi tu skape. Ešte jeden pro istotu. Paráda. Tak, čo dáš nové? Joj. Poď mu to zavondiť. Joj. Okej. Čo toto? Delaj. Sek. No. Painkiller. Ktorý sa bude sekať jak chuj. Či vidne? Tady ja si vynechal jeden, dobre. No, to malé rany musí zahojiť. Tak. Vysave zeber. Lebo ja to nevidím kámo vôbec. Ono to je pod tým zahondené. Joj. Nesekaj sa. Odsekni sa ty špino. Dobre, painkiller. Hotovo! No! Dal sem to, kámo. Mícak. Dobrá práca. Is it? There's plenty of work in the city. A zase, kámo, další ma volá do miesta. Some night job started running around maiming folk. Co? City, že nás potrebuje, miesto nás potrebuje. Pizza boy forever. One day, on je stal pizza boy? Jako to je akože jeho side job, alebo nejak? Side hustle? For real, please. And what about you? Surely you must do something better for yourself. No kedy sa presúvame toho miesta už? Presunúť sa nejakú novú vec? Hra to, kámo. Toto už je už ideme na posledného. File 1, takže to je posledný a file 2 už bude asi v mieste. Hra to, kámo. Co si? No, tak na ďalší diel ideme posledného robiť. V prvej akte či file. V prvej epizóde. V prvej chapteri. No, tak nejak. Takže tak vidíme zajtra.